Dobrý deň, vítam vás na dnešnej študínke spoločnosti Trim Broker, ktorá sa bude zaoberať aktuálnou situáciou na finančnom trhu a očakávaným vývojom. Ešte predtým, ako začneme, by som vás raz upozornil, že informácie odporúčané tu uvedené sa nepovažujú za vhodné pre konkrétnu osobu. Spoločnosť nie je zodpovedná za prípadné chyby a nepresnosti v tomto videu ani za žiadnu stratu pochádzajúcu z tu uvedených informácií. Na záver, s obchodem na finančnom trhu sú více rizika možných strát a pokud týchto strát nie si vedomí, navštívte našu stránku www.trimbroker.com a konkrétne sekciu upozornenia a rizika. Takže najprv začnem eurodolárom a respektíve fundamentami, ktoré budú dneska najdôležitejšie pre eurodolár. Určite ste si všimli výsledky PMI v eurozóne, takisto aj výsledky maloobchodných tržieb, ktoré myslím, že mali byť okolo 12. Pričom po obede nás čakajú výsledky z amerického trhu prácu, konkrétne NFP a takisto aj miera nezamestnanosti. Eurodolár sa teraz pohybuje relatívne v úzkom pásme, keď si to ukážeme potom na špodnevnom grafe, pričom práve obchodníci očakávajú, ako dopadnú americké NFPčka. Takisto sa začína špekulovať o tzv. OSI, čiže participácii ECBčky na gréckom dlhu, pričom Grécko a grécky minister financí Venizelos požaduje, aby takáto participácia bola, avšak Nemecko a takisto ECBčko to samozrejme odmietajú, pretože Gréci okrem toho, že chcú navýšiť to druhé kolo bailoutu na 130 miliard, požadujú ďalších 15 miliard odpis od ECBčky, plus ešte odpis od súkromných investorov medzi 65-70% je trošku naozaj veľa a naozaj európski predstaviteľi začínajú s Gréckom strácať trpezlivosť, pretože Gréci naozaj skúšajú, kde sa dá, aby znižili svoj dlh, pričom tam, kde by mali znižovať svoj dlh, tým pádom znižovanie platov, znižovanie verejných výdavkov, tak tam je toho najmenej. Práve preto si myslím, že PSI by malo byť úspešné. V priebehu najbližších dní by sa mali skutočne dohodnúť Gréci so súkromnými investormi, pretože to je naozaj podmienkou jednoducho ďalšieho zotrvania Grécka v eurozóne. No a čo sa týka OSI, alebo respektíve participácie ECBčky alebo iných inštitúcií, po prípade MMF, je veľce nepravdepodobné, že by sa Grécko s nimi dokázalo dohodnúť. A ak by tam naozaj spravilo, že by chcelo úvodzovkách defaultnúť na tieto inštitúcie, jednoducho Európska eurozóna a členské krajiny by jednoducho Grécko odstrihli. Jednoducho nemyslím, že by to Grécko naozaj dokázalo, aspoň nie v najbližšom čase alebo najbližších mesiacoch. Čiže rezistencia prípadných dnešných pozitívnych dát sa obsahujú do mimo by mala byť niekde medzi 1,32, 40, 1,32, 60 a naopak v prípade, že by došlo veľce zlým výsledkom, supportom by malo byť úroveň 1,30, 80, 1,31. Keď sa pozrieme na štvrdený graf, vidíme, ako jednoducho eurodolár pokračuje ďalej. Mali sme teraz trošku negatívne správy z práve Číny, kde čínska dedičské PMIčka sektora služieb skončili o niečo horšie, tie oficiálne, čo sa týka HSBC, tie sa rovnali predchádzajúcemu výsledku, pričom aj čínsky premiér Wen povedal, že Čína nemá schopnosť, alebo respektíve nemá prostriedky, ani nemieni jednoducho nejak veľmi výrazne kupovať európsky dlh a tým pádom jednoducho postal euro trošku nižšie. Teraz sa situácia trošku stabilizuje, a naozaj si myslím, že skutočne dôležité budú výsledky práve z amerických dát. Keď si všimneme americké výsledky, keď si všimneme, trošku som mal posunutý graf, naozaj smerujeme k tej 1,32, no a v prípade, že by sa podarilo preraziť 1,3220, 1,3240, je tam priestor k rastu prakticky 1,33. Naopak, ako som už povedal, 1,3080, 1,31 je supportom, v prípade prelomenia sú jednoducho, je supportom, ale mala by byť stopky okolo 1,3020, 1,3040. Čo týka kábla, ten sa včera večer hovoril posen z BOE o tom, že je pravdepodobné ďalšie kolo kvéčka, ktoré by malo byť niekde okolo 75 miliard britských libier. A nepovedal samozrejme, že to bude hneď teraz, alebo jednoducho, že to môžeme očakávať behom najbližších týždňov. Avšak práve toto bolo významným faktorom pri výpadaní libry voči americkému doláru. Pričom aj tie výsledky PMI skončili relatívne v súhlade.
a práve preto vidíme na Libre odraz k smerom práve k tej dôležitej rezistencii na 1,58, 1,5880, 1,60. Práve táto úroveň a prelomenie tejto úrovne by bolo kľúčové pre kábel, pretože by sa vytvoril potenciál najprv k rastu na úroveň 1,5920 a potom prípadne k pásmu 1,5980, 1,60. Ja som už aj predtým spomínal, že britskú libru a vzhľadom na to, ako sa vyvíja aj tie medzinárodné vzťahy a konkrétne s Európou, britská libra je skutočne uprednostňovaná a má v celku dobrý potenciál k rastu naozaj k tej 1,60. Avšak ja si naďalej si myslím, že dlhodobo práve Británia môže mať celkom veľké problémy a aj toto rozširovanie kvéčok nepomáha napríklad na medzibankovom trhu, konkrétne s britskou librou, ten sa naopak začína zhoršovať. Spravde sa vám takisto aj ukážeme graf, ako to teda je zo Euro OIS, takisto zo USD OIS a samozrejme aj GBP OIS. Zatiaľ, čo tieto dva prvé swapy vlastne Euro a USD začnú klesať, tak jediný, kto má smer nahor, je práve britské libry. Takže ja si myslím, že môže sa situácia v Veľkej Británii v najbližších mesiacoch skutočne skomplikovať, ale či to tak bude, naozaj uvidíme. Čo sa týka Kanady, dneska máme vlastne pred americkými výsledkami budú výsledky nezamestnanosti z Kanady. Pokiaľ si pamätáte, tak minulý mesiac boli horšie. Takisto sme mali aj slabší výsledok HDP v novembri, konkrétne tam bola kontrakcia o 0,1%. A tým pádom sa skutočne stabilizoval tento pár medzi 0,96, 70, 80 až k parite. V prípade, že by tie dnešné výsledky z USA boli naozaj veľmi dobré, aj takisto z Kanady, ja si myslím, že tam je priestor poklesu práve k pásmu 0,98, 80, 0,99, samozrejme v najbližších dňoch. Naopak, keby tie výsledky sklamali, ja si myslím, že práve ten pár by sa mohol dostať opäť nad paritu a prípadne testovať pásmo 1,005, 1,007, kde je vlastne predchádzajúca rezistencia. Čo sa týka australského doláru, naďalej pokračujeme aj v rastu v tomto pásme, pričom sme otestovali prakticky dôležitú úroveň, dôležitú úroveň 1,075, 1,076, ktorá je kľúčová, keď si všimnete práve na tejto úrovni boli dva predchádzajúce vrcholy, o ktoré sme sa odrazili a práve preto aj tie dnešné dáta môžeme vnímať naozaj ako rozhodujúce pre ďalšie pokračovanie v trendu na väčšine rizikových aktív. Niektoré už krátkodobo tie veľce výrazné rezistencie, ktoré boli predtým práve z roku, koncom roku 2011 už prekonali, avšak to len vďaka tomu, že ich volatilita je oveľa vyššia napríklad pri NZD USD ako pri AUD USD. A práve preto, aj keby došlo veľmi dobrým dátam a naozaj pokračovaniu toho riskovom sentimentu, mohli by sme vidieť pokles. Treba si tak uvedomiť tú vec, že január bol napríklad pre akcie, ktorých je niektoré rizikové aktíva, najlepší za posledných niekoľko rokov, ak nie dekádu. A práve preto ten priestor na výber ziskov je naozaj obrovský, pričom tie posledné dáta z USA a takisto aj z Ázie nie sú až tak uspokojivé, aby tento raz, dajme tomu, mohol pokračovať aj v marci. Práve preto som už aj veľmi veľakrát pripomínal, že po skončení výsledkovej sezóny v Amerike môže dojsť k určitému výpredaju. Či to odštartujú dnešné čísla, alebo naopak ešte uvidíme, len skutočne, a ja sa domnievam, že väčšina týchto rizikových aktív od akcií cez napríklad komunitné meny začnú byť naozaj nebezpečne prekúpené a tým pádom by som si dával v prípade otváraní nových pozícií na rast zatiaľ veľký pozor. Ale avšak, ako vieme, trh dokáže byť dlhšie iracionálny ako my solventný, takže treba si na to dávať pozor. Čo sa týka DAXu, tam sme prelomili veľce dôležitú úroveň a to je 6580 bodov. Pričom výsledková sezóna v Európe je zatiaľ absolútne neuspokojivá. Veľmi veľa výsledkov, veľmi veľa spoločností malo veľmi zlé výsledky. Zoberte si takú Deutsche Bank, ktorá mala obrovský prepad ziskov oproti minulému kvartálu a takisto medziročne. A to len naznačuje tú vec, čo sme vám opakovali, že európsky sektor korporátny na tom nie je vôbec dobre. A tá rally, ktorá teraz je na rizikových aktívach v podobe DAXu, a v prípade DAXu je skôr o celkom sentimente, čo sa týka Európy a takisto USA. A keďže DAX má vyššiu volatilitu ako napríklad S&P 500, práve preto aj ten rast na DAXe je oveľa výraznejší.
Ďalšou rezistenciou v prípade aj veľmi dobrých amerických výsledkov je úroveň 6750 bodov. Tam by som videl jednoducho naozaj nejakú ďalšiu potenciálnu rezistenciu, ktorú by sme mohli odraziť v prípade naozaj ďalšieho rastu. Naopak, v prípade horších amerických výsledkov by mohlo dojsť k výpredaju, respektíve, že by sme sa vrátili späť na tú spomínanú úroveň 6580 bodov. Pre tých, čo obchodujú DAX, odporúčam skutočne sledovať, aké budú oni výsledky nemecké spoločnosti, nájdete to na našej stránke, a podľa toho sa orientovať, pretože naozaj napriek tým fundamentom, že sa tá európska kríza začína zlepšovať, respektíve tie dáta sú lepšie, aj info sentiment, aj ZV sentiment, jednoducho ani zďaleka ešte nie sme v úvodzovkách za vodou, a tým pádom ten DAX by mohol veľmi rýchlo korigovať, oveľa rýchlejšie napríklad ako americké akcie. Čo sa týka Nového Zélandu a konkrétne novozelandských dát, tie zatiaľ sú na to veľmi dobré, a keďže novozelandský dolar je spomedzi komoditným je najviac volatilný a má najväčšiu expozíciu vlastne voči zahraničiu, práve preto robí aj tento výrazný rast, alebo vidíme tento výrazný rast. Úroveň 0,83, 80, 90 ešte nebola prekonaná, avšak predkonali sme 0,82, 80. Naozaj ten potenciál Kiwiho sa zdá byť obrovský, a dokonca niektorí predpokladajú, že čoskoro sa dostaneme na úroveň 0,85. Ja by som avšak bol v prípade Kiwiho trošku pesimistický. Jedným dôvodom je napríklad tá vec, že posledné aukcie mliečného prášku, prášku je to takto. Nový Zeland je jeden z najväčších exportérov práve mlieka na svete. Myslím, že na 5. alebo na 6. mieste, čo sa týka dokonca produkcie mlieka. A práve aukcie tohoto mlieka v prášku sú veľce dôležité, napríklad aj pre Kiwi, je tam relatívne vysoká korelácia medzi nimi. No a posledné 4 aukcie vlastne mal veľmi výrazný pokles, pričom naozaj veľce výrazný podiel na exporte Nového Zelandu, napríklad aj do Austrálie, tvoria tzv. Mäkké komodity. Tým pádom, ak by mäkké komodity zaznamenali ďalšiu korekciu a Nový Zeland naopak, novozelandský dolar by naopak pridával, znamenalo by tú vec, že by tá obchodná bilancia krajiny by sa mohla výrazne zhoršiť, a takisto by mohol pokračovať ďalej aj prepad bežného účtu obchodnej bilancie. A tým pádom, skôr či neskôr, by to museli aj obchodníci tí väčší zarátať do svojich pozícií, a tým pádom by došlo k výpredaju. Práve preto teraz, jednoducho, keď sme v risk-on sentimente, alebo respektíve risk-on móde, ten potenciál je naozaj ešte obrovský, aj k ten 0,85-ke. Avšak, ak vyjdú naozaj veľmi zlé americké dáta, aj dneska by sme mohli vidieť výraznejší pokles. Konkrétne, ja si myslím, že tých 0,82-80 je skutočne tým supportom. No a v prípade prelazenia tejto úrovne sa otvára možnosť poklesu 0,82 až 0,82-20. K S&P 500 iba toľko. Dneska neočakávame nejaké výrazné výsledky, nejaké väčšie korporácie. Nebudú mať svoje koncoročné výsledky za 4. kvartál. No a naďalej osilujeme v tom pásme 1405 až 1433 a práve tých 1417 až 1420 bodov, o ktorých sme sa už viac razy rozprávali, bolo veľce dôležitých. Na zatiaľ sme ich prelomili. Vyzerá to teraz skutočne tak, že dokonca keby sme si dali 4-hodinový graf, alebo respektíve lepšie to bude ukázať na 30-minútovom grafe. Mali sme tu na jednoduchú formáciu cup and handle, ktorá sa úplne nevyplnila. Bol tu na nejaký raz, naopak ešte keď som pred chvíľkou písal v spravodajstve, vytváral sa tam taký menší flag, ktorý vlastne poukázal na to, že môžeme vlastne do tých amerických trhov, po tých amerických dátach dosunúť tých 1330 bodov. No pričom to pásmo 1333 je preto dôležitých, pretože ako som už viackrát povedal, v prípade jeho prekonania je potom potenciál ísť k tej 1356 bodov, pričom ešte raz determinantov aj pri vlastne indexu S&P 500 bude určite, budú NFPčka, a takisto vyjadrenia, ktoré mal včera Bernanke,
keď hovorilo o tom, že Fed bol príliš optimistický počas recesie a jednoducho tá situácia ešte ani zďaleka nie je tak stabilizovaná, ako by si prial. Môže naznačovať, že naozaj Fed môže pristúpiť nejakému kvéčku, avšak môže to byť až niekedy, predpokladám, ku konci prvého kvartálu alebo začiatkom druhého kvartálu, keď tá situácia bude výrazne horšia. Tie aktíva, kvéčko nie je o ničom inom ako navýšení cien aktív, respektíve aj predtým nejakej vyššej inflácii, pričom jednoznačne to vyzerá tak, že tie aktíva zatiaľ rastú, je to zatiaľ v poriadku napriek európskej kríze a tým pádom nejaké nakupovanie, či už hypotekárnych cenných papierov alebo niečo iného, nemá zmysel. Aspoň v súčasnosti. Čo sa týka maďarského forintu, tu iba veľce rýchlo, pretože sme nebali žiadne dôležité makroekonomické dáta. 289, respektíve 290 je skutočne krátkodobým supportom. Tam aj vidíme jednoducho, po túto úroveň nevidím Eurohoof v najbližších dňoch, lebo sa čaká na dohodu medzi Orbánom a MMF. V prípade, že by sa dohodli, mohol by tam byť ešte nejaký krátkodobý výpredaj, avšak tie posledné čísla, čo sú z Maďarska a takisto aj ten schválený rozpočet, skôr poukazujú na to, že by sme zase mohli sa dostať do nejakého rastúceho trendu, pričom takisto, čo pomáha Maďarsku, je situácia v Polsku, respektíve vypredaj polského zlotého ako nejakého benchmarku v rámci strednej Európy a tým pádom si myslím, že mohli by sme sa naozaj pohybovať teraz trošku dlhší časom pásme 289-296, ako som už hovoril predtým. Polský zloty, veľmi dobré dáta. Dostali sme sa takisto, aj inflačné očakávania na BP boli vyššie, tým pádom sme prerazili 200-dňový výkazový priemer, ako som už predtým hovoril, a že ho prerazíme a tým pádom sme teraz aj pod vlastne psychologickou úrovňou 4,20. Pokiaľ tá dáta americké vidú dobré a ten sentiment bude pokračovať ďalej, priestor k 4,16, naopak horšie dáta by vlastne mohli znamenať tú vec, že by sme sa vrátili na 200-dňový výkazový priemer. Ten výhľad je zatiaľ, čo sa týka u Poliakov, pozitívny, máme dobré dáta, vyzerá to tak, že aj ten schodok štátneho rozpočtu bude lepší a tým pádom si myslím, že Polska zlotka má ešte priestor k nejakému poklesu. Treba si však uvedomiť, že úroveň 4,10 už bude pre veľmi veľa obchodníkov stopkou, respektíve veľmi zaujímavá na špekuláciu na long Európolno. Na záver iba k zlatu. Zlato podobne ako ostatné rizikové aktíva. Videli sme veľce peknú rally. Takou pikoškou je to, že nakoniec tie správy o tom, že India bude nakupovať vlastne iránskú ropu zlatom, vôbec nie je pravda. Bude to v rupiách a tým pádom bolo vidieť určité sklamanie pri zlate. Avšak, o čom sme sa bavili predtým, ten cieľ 1800 zatiaľ platí a vyzerá to tak, že by sme behom najbližších týždňov sa k nemu mohli dostať. To je, čo sa týka dneška, naozaj všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť.